počkej teraz, jak ideme začať? Vyskúšaj naše Lio ovoce, povedz nám, že čo si o ňom myslíš. Toto je čo, prosím ťa? Toto je melón cantaloupe. A toto bude jahodka. Ja, to je jahodka, no. Wow. Môžeš vyskúšať, máme teraz znovu aj marakuju. Toto je výborné. To je to žlté kocky malé. Áno. Marakuju mám veľmi rada. Takže masaker, dobre. Ňam. Poznáš naše Lio ovocie? Vieš čo, akože iba tak zbežne, ale nikdy som takto, že nemala, že celý balík. Dobre. Ale výborné, akože viem, že je veľmi chrumkavé. A teda takto to aj je. Dobre, máme pre teba taký malý task. Povieš 5 krát po sebe liofilizovaný liofilizát a nepomýliš sa a dáme ti darček zdarma. Dobre, tak skúsim. Takže liofilizovaný liofilizát. No máš iba jeden pokus. Ale poď ešte raz. Liofilizovaný liofilizát. Liofilizovaný liofilizát. Liofilizovaný liofilizát. Liofilizovaný liofilizát. Liofilizovaný liofilizát. Yes! Dobre, máme to. Nech sa ti páči, môžeš si zobrať. Ďakujem krásne. No jasné. Takže čo v tom máme? Máš tam taký mini mix, kde je hrozno, cantaloupe, melón, liči a jahoda. Ďakujem. My ďakujeme.